84, nás prišiel pozdraviť a je na trať. Je to zaujímavý motocykel, boxer, motor 600 cm kubický, 4 rýchlosti. A tu máme ďalší so štartovným číslom 52, nadťažný motocykel z predvojnových čias a vojnových čias, vlastne s týmito motocyklami sa bojovalo. No, legendárny Moskvič ruskej výroby z Trebišova, ktorý nás prišiel so štartovným číslom 21 pozdravu. Tu do Spiske. Potom pôjdeme cez Bravce, už všetko odpočíme na Bravce, cez Levoču, Levoču bude takisto instalovateľský odtiel, cez Havitovce sa dostaneme do Spiske Novej Vsi. Na kúpom centre má teraz je instalovateľský do videa a keďže Spiske Novej Vsi dneska prekvájú dní ľudovej kultúry, tak vlastne vystávam námestí. No a samozrejme, cez Spišský štvrtok sa cez Hôdku dostaneme na Spišské Bystre, Vytarkovce, Vytarkovce, Čepličku a späť do Šuňavy, kde bude vyhodnotenie zrazu historických vozidel. No a samozrejme, dovolte, aby som vám predstavil sponzorov, bez ktorých by nebolo možné zrealizovať zraz historických vozidiel. Spišský zraz, Šuňava, 2016. A ten Hamitovce úplne na konci tohto zrajúcovského videa pani Kulianci odťahová firma, ktorá zabezpečuje tieto samozrejme posledok pokračovacích odťahov do najvyššieho autorizovaného servisu. Firma Nezabudka, Spišská Nová Ves, Datvater, Cargo MMM, Spišská Nová Ves, Trapper, Polovníctvo, Spišská Nová Ves, Javier Kudinka, Karol Burger, to je náš dobrý kamarát. Čau! Martin S.O. Mesto, Višňa, Stanov Sopľov, Motore. A toto je hodnotiaca komisia? Áno, my sa pokúšame vyprať to naj, tak dúfajme, že sa nám to... Vy ste pán starosta? Povedzme, že som tu miestny momentálne. Tak pán primátor. Teším sa. Ja sa teším, že vás môžem predstaviť mojim diákom. Rovnako, teším sa, že ste zavítali k nám všetci. Tak ja som účastná. Ja, tak to sa teším. Ahojte, ahojte. Ďakujem. Dobre, že nerozsypala. No taky. No, jakože by mu robila společnost. S dovolením, s dovolením. To máme už všichni. Да, это папе, да.
Thank you.
Rozťahni. Odkedy? Nazdar. Čau.